Takže na zdravia vás Ikaru 4821 a vítajte pri ďalšej úplne novej sérii. Tentokrát unikneme zo sveta Minecraftu a kockatých vecí a premiestnime sa do úplne inej hry, a to do hry World of Tanks. Je to úplne úžasná hra. Úplne super na nej je, že je úplne zadarmo a hráte tu multiplayer s inými online hráčmi a snažíte sa ich vyzabíjať proste superov tým, alebo zabrať ich územie. Ak túto hru poznáte, tak budete rozumieť možno tomu, čo ja hovorím. Teraz som je neaktívny. Neviem prečo. Som sa nerozbehol. No tak zatiaľ budem rozprávať. Už teraz som ešte niekam odbehol. Ja to teraz neovládam, mám pustený len replay a cez Fraps to nahrávam a teraz vám k tomu hovorím komentár. Takže som na mape Prochorovka, hrám s nemeckým ľahkým tankom 3. týru PZ-38 a chcem vám teraz snažiť nejak popisovať, čo tu hrám. Pre tých, ktorí túto hru nepoznajú a nerozumejú úplne tej terminológii, tak toto video radšej vypnite a potom nebudete asi rozumieť. Tieto videá, respektíve video, budem plniť len takú doplnkovú sériu, keď nebudem napríklad stíhať natáčať to Feed the Beast. Teraz sa mi akurát rendruje druhý diel, kde robím takzvané stredisko spracovania rudy a bude to asi timelapse, teda asi, ale určite. A teraz už k tejto hre späť. Tuto momentálne som si odišiel do takého krytu dobrého. Tento medium 2 má citlivú väžu pomerne, najmä tam tú čapičku, ale tuto ma trafoval T2 light a neviem skade, pretože ho nemám naspoteného. Ale jak som sa tu neposúval, tak tú medium 3 postupne ju ubúdal život a tak som si sem proste narašoval a proste som ho zošutil. Nebolo proste jedna rana, mala slabý armor a málo healthu. Ako vidíte, bitka je pomerne v náš prospech a ja tu zatiaľ zostávam mierne zakempený, pretože nie som si úplne istý, či je táto oblasť týchto takýchto zvrškov, či čo toto je. Či je to úplne vyčistené od superových tankov, pretože to nemám naspotené. Vidíte, že som poriadne dohitovaný. Mám koľko? 35% healthu. A ak by vás zaujímalo, tak nehrám túto hru čistú. Existujú podobne ako do Minecraftu, existujú tu mody, ale nedá sa to nejak cheatovať, takže niečo ako tu many items tu nenájdete. Ale ukazujú vám napríklad bonusové informácie všelijaké, ktoré sa dajú zistiť, alebo je to lepšie graficky. Ako ja tu mám napríklad to mieritko toho diela, tak to v hre normálne nevyzerá. Používam Godfreyho balíček modov. Ak nepoznáte Godfreyho, tak to je taký týpek, ktorý natáčal World of Tanks a ktorého som vlastne našiel a vďaka nemu som vlastne ho nepoznám osobne, ale od neho som kvázi skopíroval tie tanky. Ja som to chvíľu hral, ja už mám v americkej línii T1 Heavy Tank 5. tier a tuto s nemeckou líniou som teda na PZ-38, ale už sa blížim k PZ-38NA. Tu som si našlepol ďalej, tá bitka vyzerala dosť jednoznačne, už tam bolo len 2 ich tanky. Tam bola T-18 s absolútne minimum healthu a ešte T-46, ktorá sa nejak nehýbala s plným healthom. No ale T-46 sa fakt nehýbe. Že som si takto sa skryl pred ňou, ak by sa náhodou pohla, chcel som zamieriť.
Ten Lux tam behá. Snaží sa niečo. Ale tu som si zrazu všimol, tie T18 už jedna rana je dole. To normálne hru máte po česky, len v jednom z tých módov je urobený dubbing dodatočný, nejaké iné hlášky, ale tie nie sú predabované do češtiny, respektíve slovenčiny. A už tam zostáva len tá T46. Všetci išli capturovať. Ja som stále nevedel, či on sa vôbec hýbe alebo nehýbe, či ide útočiť na našu základňu. Ten cruiser jednotky len veľmi dobre išiel, vlastne by ho zablokoval, ak by teda išiel. Ja už môžem presadiť, že on tuto je kúsok, on sa vôbec nehýbe a ja som ho teraz odšutil. Naši sa tam začali capturovať. Tuto je kúsok. Týmto kúčikom anotujem. Vôbec sa nehybe, zakempený, ja som si proste, ja som stále nevidel, proste, lebo bol skrytý, či sa hýbe, tak ja som sa proste stále hýbal pre istotu. No a vidíte, že takto sa pohybujem, proste takto som proti nejakým neobratným takom úplne dobre imunný. A toto už bude koniec, ako vidíte, vyhrali sme. A dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite lajkovať, komentovať, odoberať. A ak chcete ďalšie videá, napíšte do komentáru, aký tank mám hrať a čo s ním mám robiť. Takže čus.